Pred dvomi týždňami sme sa rozprávali o investičných veciach, ktoré sa robili za ostatné obdobie v meste a teda skončili sme s tým, že toho je oveľa, oveľa viac. Ja viem a teda ľudia to v prvom rade zistia, pretože je to na očiach, ako sa hovorí, alebo inak môžem povedať pod nohami, pretože ste robili rôzne vysprávky alebo teda súvislé asfaltovanie chodníkov. Takže čo to a koľko toho ste teda poopravovali v meste? Ja by som skôr, ako teda túto tému začneme, ešte povedala, aj keď tak všeobecne samosprávy majú teda problém s finančnými prostriedkami, snažíme sa možno menšími vecami niečo teda investovať, ako si povedal, že sa viacej toho urobilo, drobnejších vecí, keby som to len tak zhrnula, ako som spomínala v minulej relácii, že vlastne ten cintorín tam bol, bola tam fotovoltaika, nejaké tie chodníky, potom detské ihriska obnovené, obnova vnútorných priestorov v základnej škole, taká úprava tej spevnenej plochy medzi prvým stupňom, druhým stupňom základnej školy a samozrejme samotná oprava cieza chodníkov v našom meste takisto bola ukončená. No tak začala by som možno to úpravo trávnatej plochy pri základnej škole. Každý si možno všimol, že tam je nejaký ten, nie chodník, ale tak teda je to vlastne z tých kociek urobené. Je to z toho dôvodu, aby bezpečne mohli prechádzať deti z prvého stupňa na druhý stupeň do školskej jedálne. Tak sme sa rozhodli ešte koncom apríla, začiatkom mája túto plochu upraviť. Bolo to zhruba v hodnote 3900 eur, tiež to robil náš mestský podnik služieb. Tak si myslím, že slúži to účelu, aby bola teda zachovaná bezpečnosť detí a prechádzajúcich ostatných občanov z jedného miesta na druhé miesto. Jasne. Potom mali sme teda opravu miest a chodníkov v našom meste. Tento rok sme oslovili 7 firiem, ponuku predložila jedna firma a to bola tá je prijatá ponuka Via Service SRO Voznica. Začiatkom júla sa vlastne realizovali tieto práce v meste a prímestských častiach. Celkové náklady na opravu miestnych ciest a chodníkov boli vo výške cca 76 300 eur. No a môžem spomenúť, že vlastne nový asfaltový povrch a vysprávky pribudol približne na 1653 metroch štvorcových. Realizovali sa aj súvislé opravy chodníkov, ktoré boli v takom už v horšom stave. Bol to napríklad chodník na ulici Slobody, ktorý je vlastne prepojovacím chodníkom Slobody a Májová ulica. Z toho dôvodu, že tam aj veľa ľudí, čo ma teda oslovovali aj v minulosti, a bol to aj na podne teda poslanca z tej časti, že chodia do firiem na bicykli, do týchto firiem hore do práce. Takže využívaný. Je vlastne využívaný. Takže to je na ulici Slobody a potom na Klakovskej ulici, ako je základná škola prvý stupeň, tiež je súvislý ten chodník urobený tam potom na Obrancov mieru. No a ako som spomínala, že vlastne nový asfalt dostal aj chodník v areáli cintorína. No a opravy výtlkov sa realizovali pri mestskej časti Žarnovická huta, pri mestskom bytovom dome a pri 6 rodinných domoch, pred 6 rodinnými domami v Revickom podzámčí pod Hradom, pri jednom rodinnom dome v Lukavici, ako je prvý most, pri rodinnom dome číslo 18, no a potom pri ďalších asi 10 rodinných domov postupne Lukavicou a pri autobusovej zastávke a na Okrute. To sú prímestské časti. No a ďalšie opravy boli realizované v Žarnovici, napríklad na Gremenici, na ulici Novej, v križovatke s ulicou na Gremenici, na ulici Novej s križovatkou Bystrickou, ako na hlavnú trasu, na ulici Bystrickej, na autobusovej zastávke boli také priľačenie, čo je vlastne vo vlastníctve nášho mesta, tak tam sa opravovalo. Potom na ulici Slobody pred Farským úradom, odbočka na cintorín napríklad, no a pred rodinným domom 357. Potom boli ďalšie opravy, to bol ten chodník súvisí, čo som pred chvíľkou spomínala. Potom na ulici Praňa Kráľa na parkovisku pri cintoríne smer Kalvária, na križovatke ciest pred Kotolňou, na ulici Klakovskej, to je ten chodník pri základnej škole prvý stupeň, na Obrancov mieru časť miestnej komunikácie sa opravovala, potom nad Mlynom, na ulici Partizánskej pri Kobi jednote, tam ako bol bývalý nábytok, na ulici Májovej pred rodinnými domami asi 4, spojovací chodník s ulicou Slobody, na ulici Andrea Sládkoviča pri materskej škôlke, pri pošte, na Bystrickej smer, Kobi jednota, ako je budova CO, budova ministerstva vnútra Slovenskej republiky, k odbočke ku garážom, v kolkárni, pri kolkárni v štadióne, na ulici Potočnej, pri jedným rodinným domom bol výtlk a
na ten cintorín, to som už spomínala viackrát, no a na Partizánskej ulici pri rodinnom dome, pri garážach smer pod Lipou, ako bývalý hexagón, no a nový asfaltový povrch dostal konečne aj dvor mestského úradu. Mm-hmm. Lebo vždy sme to odsúvali, teda, jasne, že pre verejnosť, ale už to bolo takou dezolátnom stave, že to bol problém tam vial prejsť, neúnosné. Mm-hmm. A toto boli len teda chodníky a cesty sa nejak súvisle, nejaké povrchy teraz, sa... Teraz nebolo potrebné nejakú cestu mm-hmm. súvisle, lebo toto boli skôr chodníky. Mm-hmm. Chodníky a na tých cestách nejaké tie výhľadky, ktoré sa vlastne vyznačili, vyfrézovali a podľa toho sa asfaltovalo. Pár metrov štvorcových. Dobre. No, toto boli teda spevnené plochy a chodníky, ale vrátim sa vlastne do dvora alebo do areálu školy a viem, že priamo na prvom stupni tam sa robili doslova nejaké rekonštrukčné práce cez prázdniny. Takže o čo išlo a koľko toho bolo a prečo? No, takže vlastne bola to obnova vnútorných priestorov, tak sa volá projekt a rozvodov základná škola Fráňa Krála prvý stupeň. Bolo to v hodnote cca 50 000, kde vlastne ako my zriadovateľ sme to financovali. Bolo to z toho dôvodu, že už zúb času, hej, a že tie sociálne zariadenia a stavebné práce boli potrebné na rekonštrukciu tých existujúcich hygienických zariadení. To boli 3 poschodia, prízemie, prvé, druhé poschodie, kde boli už oduté obkladačky, napríklad bolo treba maľovať, takže tam sa vymenili WC misy, batérie, dlažba, obklad, malovalo sa, výmena výlevok, v miestnosti pre upratovačky bola výmena poškodených ventilov, no a napríklad takisto dvere sa niekde vymieňali, takže tie dvierka teda v tých hygienických zariadeniach na odpočty, tak toto všetko sa urobilo. Práve prvý týždeň septembrový bolo odovzdanie už tohto stavebného diela. A teda koľko to stálo a koho to stálo? Platila si to cca škola? 50, alebo... Nie, to zriadovateľ sme my ako mesto, takže vlastne cca 50 000. Uh-huh. A firma bola nejaká miestna? Alebo... Novobanská firma to bola. Novobanská firma. Uh-huh. Čiže nie teda zo širokého... Neviem presne. Novstav Novámania. Dobre, viem teda tiež z rozhovorov ešte z minulého školského roku s pani riaditeľkou, že tam, teda v tej budove na tom prvom stupni je toho oveľa viac, čo tam potrebujú, od vydutej podlahy až po výmenu okien. Bude sa aj v tomto zmysle niečo ďalej robiť s touto budovou? Tá vydutá podlaha, je to je pravda, ale my sme vlastne nahlasovali havarijný stav na krajský školský úrad s tým, že údajne taká možnosť je, kde by sme teda mohli byť úspešní. Uvidíme, lebo toto bolo už v prvom štvrtom roku tohto roka. Zatiaľ teda Bystrica povedala, že dobre, že teda projekt je v poriadku, ale ministerstvo školstva sa zatiaľ nevyjadrilo. Tak či dostaneme tie iné zdroje, to bolo zhruba nápočet náš, bolo cca 30 000. Tak skôr sme išli do týchto rekonštrukčných prác, čo sa týkalo v sociálnych zariadeniach, pretože teda nechceme najprv podlahy opraviť a potom budeme po tej opravenej podlahe chodiť s ďalšími stavebnými vecami do týchto zariadení hygienických. Tak uvidíme, no tento rok to asi, keby sme nešli z iných zdrojov, tak tento rok vlastne určite už nie, pretože ako hovorím, že tie financie musíme si dobre rozmyslieť, na čo dáme. To je jedna vec, ale máme pripravený projekt na rekonštrukciu celej budovy. Čakáme na výzvu. Teraz boli väčšinou výzvy také na rozšírenie kapacít materskej školy, čo teda my už máme za sebou na ulici Sládkoviča. No a čakáme, keď bude výzva na zateplenie alebo teda na energetické úspory budov základných škôl. Tam máme pripravený projekt, kde by teda bolo zateplenie, okná, chýbajúce, čo ešte sú. A je to vlastne pripravený projekt. A keď sme pri tej základnej škole, nedá mi nespýtať sa ešte na ten projekt, teda, ktorý chcete realizovať alebo teda vysúťažiť na ihrisko v podstate, na rekonštrukciu. Akom stave to je? Projekt je pripravený cez aktuálnu vyhlásenú výzvu operačný program Slovensko, ale ide o to, že to je to procese všetko takej prípravy a takého riešenia, lebo toto všetko sa rieši cez Radu partnerstva BBSK, kde je to ako tie statické plánovanie v rámci kraja, kde niektoré mesta, tam sme tam zapojené, obce, kde sme vyhodnotili prioritné projekty, aby teda boli navzájom podporené. Tak my tam máme 2 projekty, máme tento školský dvor a máme tam potom ešte projekt ohľadom odpadov. Mhm. Napríklad, keby sme išli do Kaštieľa, na obnovu Kaštieľa,
tak sme mali obavu, že by to nebolo priechodné z toho dôvodu, lebo iné mestá majú národné kultúrne pamiatky, ktoré tiež sme sa tak dohodli v rámci tohto sedenia a tie partnerstva, takže všetko je v procese riešenia ešte a takého akože vybavovania vecí. Ale teda bude to, ešte to nie je schválené? Nie je to schválené ešte, je to v procese prípravy a vyhodnocovania. Dobre, tak ja myslím, že pre túto chvíľu to stačilo a ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja.